Zdravím vás, som Aďo a vítajte pri mojom druhom talku. V tomto talku by som chcel prebrať tému, ktorú ja osobne nazývam prozákaznícke správanie. Čo to je, uvidíte. Dúfam, že sa vám video bude páčiť a že si ho užijete. Tak teda prozákaznícke správanie. Čo to vlastne je? Existuje veľa definícií, poučiek a neviem čo, ale podľa môjho názoru je to správanie, ktorým by sa mali vyznačovať zamestnanci vo verejnej správe, čiže napríklad autobusári, pokladníci, rôzni ľudia, čo robia v pošte, pri priehradke a podobne. Proste ľudia, ktorí každodenne prichádzajú do styku s ľuďmi a musia byť na nich milí, ohľaduplní, a to za každých podmienok. Bohužiaľ, na Slovensku to nie je vždy tak. Nemyslíte si, že sme ideálna spoločnosť? Niekedy sa preto stáva, že títo zamestnanci sa správajú nevhodne, neprimerane a akurát naštvu všetkých ostatných ľudí naokolo. Predstavte si situáciu, že autobusár možno sa zle vyspal alebo čo, znížiť mu plat, to ma teraz nezaujíma, ale dojde naštvatý do autobusu, sadne si tam a bude zlý na každého jedného zákazníka, ktorý do toho autobusu vojde. No aký budú mať z toho tí zákazníci pocit? No tiež budú naštvatí. Takže nielen pokazil deň sebe, ale aj ďalším 100 ľuďom, povedzme. A toto je nevýhoda, keď má niekto zlú náladu a robí s ľuďmi. Veľmi ľahko dokáže tou zlou náladou nakaziť ostatných ľudí. Ale kde to do pekla žijeme? Tak toto v žiadnom prípade nemá byť. Zamestnanci, aj keď sú naštvatí, musia sa správať vždy slušne a milo. Predstavte si napríklad čašníka. Čašníci chodia na rôzne čašnícke kurzy, kde ich učia, ako sa slušne správať aj k nevrlým hosťom. A keby sa čašník správal, čo je len z polovice tak, ako niektorí tí ľudia, tak všetci zákazníci tej reštaurácie by odišli. Veď povedzme si úprimne, koľkokrát sa vám už stalo, že ste vošli do autobusu, do obchodu, na poštu, či hoci kde inde a človek pri priehradke, pri výdaní lístkov alebo podobne sa k vám správal neprimerane a vy ste si len povedali, že dobre a išli ste ďalej. Ale mali ste skazený celý deň. Ale ako sa správať, keď narazíte takéhoto podľa mňa kaziča nálady? V prvom rade treba ostať pokojný, treba si uvedomiť, že žiadny človek nestojí za to, aby ste sa rozčulovali. Však predsa kvôli niekomu, kto sedí pri priehradke a má práve zlú náladu, si nenecháte pokaziť celý deň. Druhú takú vec, pokúsil by som sa mu slušne vysvetliť, nech sa ku mne správa slušne, nech bere ohľad na to, že sa ponáhľam, že sa s tým nechcem rozprávať a že nech len proste spraví to, o čo som ho požiadal. Keď to však nepomôže, je to samozrejme tretia možnosť, čo je vyhrážka. Vyhrážka zaberie vždy. Nemyslím vyhrážku typu chytím tento mesiarsky nožík a zapichnem ti ho do chrbtu, tak to fakt nie. Myslím vyhrážku typu porozprávam sa s vašim šéfom, napíšem do vašej firmy, napíšem na zákaznícku podporu, niečo také. A hneď si rozmyslí, či chce mať čo dočinenia s vedením, so znižovaním platu alebo prepustením. Lebo keď sa nahromadí veľa sťažností, tak s tým človekom a jeho zamestnaním to vyzerá zle nedobre. Možno takú jednu vec, čo by som ja zmenil, kebyže mám na to právomoc, je vzdelávací systém. Ako pri tých čašníkoch, aj iným zamestnancom by sa zišli nejaké kurzy, kde by sa učili, ako ostať pokojný, ako sa zaobísť v nejakých pípetých situáciách. A nemyslím si, že náš štát by to vyšlo až tak draho, keď teda môže míňať hromady peňazí na kopec blbostí. Áno, hovoril som o zamestnancoch, ako sa nemožne správajú, teda niektorí, ale samozrejme musí to fungovať na oboch stranách. Ako sa hovorí, akcia vyvoláva reakciu. Takže aj keď je v pohode človek a vy ste na ňo nervózni, nie on na vás, vyvolá to presne tú istú reakciu. Takže niekedy treba aj zvážiť, čo danému človeku poviete a čo nie. A treba sa trošku vcítiť do jeho kože. V tomto videu ste počuli čiste môj osobný názor na danú tému. Každý si môže spraviť vlastný, ja mu v tom nebránim. Ak sa vám video páčilo, samozrejme dajte like, prípadne koment.
alebo odber, ukážete mi tým svoju podporu a že sa vám páčia moje videá. Prípadne píšte aj nejakú kritiku, len aby to bolo konštruktívne, nie typu to videá sú na prd, počúvaj, podaj niekde. Poznáte to. Dnes to bolo trošku kratšie, ale myslím si, že som obsiahol celý ten obsah témy, že až taká rozsiahla není. Tak sa zatiaľ majte a čau.